Takže čaute, dnešom ráv, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 TOTY Series, Warm-up Series, či čo to je, kontente. Dneska tu máme zase piatok, máme tu ako keby takéto nejaké nové mini promo, alebo čo to bude. Poďme sa na to pozrieť, čo to bude, šupni sem určite odber, daj sem like, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu, díky za podporu. No a predtým ešte, ako tu máme kontent o 19. Tak nám vyšli tuším dve SBCčky. Máme tu Player of the Month Raheema Sterlinga. Takže dostal 91 rated kartu na LKčku, vyšší strední workrety, štvodičkové skilly, trojvidičková weak foot, super pace, dobre strely. Prihrávky sú OK, dribbling je super a fyzická sila je OK na krídelníka, takže nevyzerá ako zlá karta. Potrebuješ 3 skvady, 85, 100 TV, 86 a 87. Footbin nám udáva aktuálne, že vychádza na nejakých 360 tisíc coinov a vidíte, je to také 50-50 lajky, dislajky. Není to moc dobrá SBC, podľa mňa, aktuálne. Fodder je relatívne hore, možno ešte pôjde vyššie, lebo boli teraz líky na nejaký Icon Peak a neviem, čo všetko možné. Takže 360 tisíc versus 340 tisíc na markete, plus tento má štvorvidičkovú weak foot, OK? Takže vlastne henten je lepší len v plus 1 vo všetkých statoch, ale nemá štvorvidičkový weak foot. Takže podľa mňa táto karta je lepšia, lebo plus 1 je nič a weak foot robí rozdiel. A 360 tisíc coinov na markete versus 360 tisíc coinov untradeable, podľa mňa túto kartu fakt nedáva zmysel plniť, kým nie si najväčší fanúšik Manchester City ever. Takže toľko asi k nemu. A ďalej tu máme potom Carlosona. Ten má štvrdičkové skilly, trojdičku, weak foot, vyšší, nižší, workety, 181 cm, dobrá pace, OK strely, OK prihrávky, dobrý dribbling, OK fyzická sila, je to veľmi taká lacná karta, snad nebudú chcieť veľa. Jo, 82 rated squad, 100 TV hráčom, Eredivisie hráčom, 55 chemistry. To vôbec není zlé, chcem sa pozrieť na to, že Carlson, on má vlastne túto kartu, Signature Signings, na trhu. A tá stojí 16 tisíc coinov a táto má vlastne plus 2 dribbling, plus 2 prihrávky a okrem toho plus 1 a v SBC bude stať 22 tisíc coinov. Toto sa nedá zdisovať, hovorím, moc lacnejšie to už ani nemohli dať, takže toto je OK. Hej, ako není to super karta zďaleka, ale je to OK proste, je to v pohode, lacnejšie to moc nemohli dať, 22 tisíc, to sa dá, hej, to je celkom fair ako tak, takže not bad. Not bad, takže toľko. SBCčkám, ktoré vyšli teraz pre 19. No nič, poďme sa pozrieť na to, čo vyjde o 19. Videl som líky, že by vraj mal vyjsť Ilkay Gündoğan, flashback. Videl som všetko možné, nejaké upgrade packy by mali vyjsť a tak ďalej. Boli špekulácie, že či aj náhodou nevyjde MLS Squad Foundations, proste milníky, ako sme už mali vtedy z Ligano, z Championship a tak ďalej. A okej, okay, už tu máme niečo v Objectives. Takže, čo nám vyšlo nové? Nič? OK, dobre, musím to ísť takto pozrieť. Čiže máme tu, získajte ďalšie dárky v dokončení denných SBC, pokud sa vám je podaří splniť všechny, obdržíte bonusovou neobchodovateľnú odmienu. OK, takže máš tu 75 plus pack, za každú SBC, čo splníš, každý deň bude vychádzať, predpokladám, je to tu na 5 dní, a keď splníš všetky 4, dostaneš 4 75 plus packy, pár XP a 55 pack untradeable, takže to sa zíde, to asi plňte, nech to máte, na to ty sa to zíde pošetriť podľa mňa. No a toľko k tomu. OK, a máme tu ešte aj niečo, že rozfičková série TOTY 1, TOTY je za dvežmi, splnením tejto sady úkolu získajte neobchodovateľné odmeny. Takže máme tu 35 kapek untradeable, 300 XP, vyvolujem režimu food, zvíťazte v 5 zápasech a OK, toto je celkom cool, máš tu balíček troch obráncov 81+, ja som si myslel, že tieto balíky budú vychádzať pomocou SBC, ale nie, vychádzajú v objektív, takže máš tu proste troch 81+ obráncov. OK, a musíš proste vyhrať 5 zápasov v hociakom režime, čiže to môžeš spraviť aj v priateľských zápasoch proti kamarátovi. Za 10 výhier tu máš 3 záložníkov 81+, a za 15 výhier tu máš 3 útočníkov 81+, čiže dokopy 9 81+ hráčov, čo je celkom cool. A ešte za to 35 kapek, takže toto je super, toto splníš, aj keď podľa mňa nehrávaš, aj keď proste nechtiac. Hej, 15 zápasov za týždeň podľa mňa zahráš, alebo keď nie, tak môžeš to urobiť s kamarátom, hociako, squad battles, hociako. A máš to tam, takže toto je super. Podľa mňa toto bude asi najviac zmysluplné si to pošetriť na TOTY, čiže keď vyjdú obrancovia, otvor tento, keď vyjdú záložníci, otvor tento, keď vyjdú útočníci, otvor tento. To by bolo asi také najviac logické, čo asi aj ja napríklad spravím. OK, takže to je celkom cool. Objective content je podľa mňa celkom nice. Nie je to, že bohužiaľ žiadny hráč, očividne, ale to je aspoň nice, hej, tie packy sú cool, je tu niečo proste, čo môžeš robiť. A je tu tento Tussar, ja už som ho rozoberal včera na streame, že bol leaknutý a tu sú teda jeho staty, takže máme tu ďalšieho ligového hráča. Vyzerá, že už ako keby idú druhé kolo týchto ligových hráčov, lebo ligového hráča z PL už sme mali, môžete vidieť. Mali sme tohto tu,
nezobrazí sa, neviem, jak sa volá ten pravý obranca, Mankilo, tuším, ten končí o 2 týždne, no a máš tu teraz aj tohto tu, takže bude zaujímavé, či to budeš vedieť splniť naraz. To ma dosť zaujíma, že či tento sa bude dať urobiť naraz spolu so Sarom teraz. To som zdravý. Každopádne je tu na 59 dní, je to Sar, je to Francúz, je to stredný obranca, Chelsea, takže napríklad aj mňa veľmi láka, že či ho napríklad nedám namiesto Kimpembeho do svojho skladu. Podľa mňa toto bude dosť populárna karta, takže uvidíme, ako bude vyzerať. Takže má 182 cm, čiže není vysoký, ale zase není úplne nízky a hráči aj nízky, ako napríklad Koundé, sú dosť OP. Povedzme, čo robili s jeho fotkou? Vyzerá, ako by mal ten taký prechod, taký do fialová, alebo teda skôr taký, no, taký do modro-fialová, ako keby to bola Player of the Month karta. OK, to je detail. Každopádne, nižší vešivo rekrytu, ľavák, dvojdičkové skrytá, dvojdička Wigfu, to môže byť trošku maličký problém, ale na obrancovi až tak nie. Rýchlosť má v pohode, strelbu, nič moc, to je jedno. Prihrávky celkom pohode na obrancu, dribbling má dosť dobrý na obrancu, podľa mňa bude fajn, kvôli tomu, že má proste, že není až taký vysoký a má dobrý dribbling. Takže napríklad v tom bude podľa mňa lepšie ako Kimpembe, že bude taký mršný na zachytávanie prihrávok a tak ďalej. Obranu má dosť solidnú a fyzickú silu má tiež veľmi solidnú. Takže Shadow Hamstall a bude to podľa mňa solidný stredný obranca. Bohužiaľ má trošku horšiu pace, ako som čakal, videl som nejaké líky, alebo teda predikcie, že proste mohol by mať aspoň tých 83 pace, možno aj 85 pace alebo niečo, ale to by bolo dosť OP, takže tá Cashbine stále vyzerá možno lepšie ako napríklad Kimpembe, hej, aj z Premier League, takže pre mňa to bude zaujímavá karta pre viacerých ľudí. A áno, vyhrajte 10 zápasov režimu živý spravodajský zápas Food Managerské veledílo, v základnej sestave pouze s hráči Premier League. Job, môžeš to plniť zároveň s Mankilom, ak si ho ešte náhodou nesplnil. Takže to je super. Teraz sa to podľa mňa ľudia oplatí spraviť, lebo máš to proste kvalitného hráča Sara a zároveň dostaneš ešte aj toho Mankila, čiže úplne pri najhoršom ich dáš proste do SBC a máš dve muchy jednou ranou. Čiže to je podľa mňa celkom cool, že môžeš teraz splniť naraz. Máš tu 30 gólov strelí, prihrať na 20 gólov. V 5 rôznych zápasoch máte prihrať na gól z centru s hráčmi Premier League a v 8 rôznych zápasoch máš skorovať spoza 16 s hráčmi Premier League, takže není to ľahké, hej, tie ligové objektív karty nikdy neboli nejaké extrémne ľahké, je to taký dlhší grind, ale ja už to určite budem robiť už len kvôli tomu, že vlastne splním dvoch hráčov naraz, takže už mi to dáva takú väčšiu motiváciu, že OK, Mankia môžem aspoň do SBCčky využiť a Sara reálne vyskúšam v týme, možno bude lepšie ako Kimpembe, kto vie. Takže toto je zatiaľ asi najlepší ligový hráč, ktorý není že super OMFG, ale je použiteľný. Je použiteľný, je fajn, je to Francúz, Chelsea, linkovateľný, takže v tom je to celkom nice. OK, poďme sa pozrieť do SBC sekcie, kde by som teda očakával Gündogana a je to Moments Gündogan, takže líky neboli spravdivé. Nevyšiel Flashback Gündogan, ale Moments Gündogan, čo je také zaujímavé, takže poďme sa na neho bližšie pozrieť. Jo, je to Moments Gündogan. Získate predmet Ilkay Gündogana, hráčské momenty oslavujúci jeho 2 góly uvnič 16 proti Spurs v sezóne 2020-2021. Je to na týždeň, no a pozrieme sa na jeho kartu. Máš trojdičkové skilly aj weak foot, 180 cm, vyšší stredný work rate pravák. OK, rýchlosť, celkom pohode strelí, super prihrávky, super dribbling, OK obrana, OK fyzická sila. Gündogan je vždycky taká zvláštna karta, že má proste dobré prihrávky, dobrý dribbling, ale proste tá rýchlosť, obrana, fyzická sila, čo sú dosť dôležité staty na záložníkov vo FIFA väčšinou, tak sú také slabšie. A tu tiež sú slabšie. Nie sú super tie staty, nie sú zlé tie staty. Sú také, že hej, proste 85 není úplne ideálne, lebo so Shadow Hamstallom to dáš na maximálne na 90. Obrana na box to box záložníka 78 není katastrofa, fyzická sila, s tým sa dá pracovať. Je to použiteľný hráč, je to linkovateľný hráč, ale nepovedal by som, že je to nejaká neuveriteľná karta. Proste myslím si, že máme tento rok fakt dosť veľa dobrých hráčov na markete, už teraz proste dosť veľa hráčov má fakt super staty, takže tento Gündogan ma neohúril nejako, že OMFG, jak ho na neuveriteľne boostili. Rozhodne je dobrý, je použiteľný, bude podľa mňa fajn karta, ako box to box záložník, napríklad 4-4-2, ale není to nejaká karta, ktorou by som si povedal, že oh my god, toho musím mať v týme, hej. Takže, mám si pocit, že bude dosť predražený. To bude celkom extrém. Akože nehovorím, že je tá karta zlá, ale ja v tom nevidím tú hodnotu, že ak tu je 88 rated squad. To mi príde fakt veľa a je tu iba na jeden týždeň. Na jeden týždeň, o môj bože. Ako sú tu nice packy, to musím povedať, sú tu nice packy za to. Hej, z packov sa ti vráti minimálne, aj keď ti nič nepadne, možno nejakých 30 000 coinov, čo je nice, ale proste 88 rated squad, 87 rated squad, 86 rated squad a 84 rated squad. Ako nechcem nič hovoriť, ale podľa mňa je to veľa. A chápem, Gündogan, Man City, Nemec, proste chápem, ale neviem, na prvý pohľad mi to príde fakt dosť veľa. Fakt niečo ako na spôsob toho Aubameyanga. Mne to príde fakt veľa. Akože nie je zas tak predržené ako Aubameyang, ale príde mi to dosť.
príde mi to fakt, že dosť, že mám pocit, že nájdeme niečo zaujímavejšie v zálohe v Premier League, takže neviem, no. Ešte nechcem sa k tomu úplne vyjadrovať, ako pozrieme sa na Foodbinko, ako bude stať, pozrieme sa na varianty v Premier League, ale toto sa mi nezdá dobre. Toto pre mňa nebude dobrá SBC. OK, a tiež to, že je tam iba na jeden týždeň. No, OK. Dobre, takže máme tu dennú SBC, bude tu teda na 2 dní, budú vychádzať každý deň, takže máš tam tuším čo, gold upgrade iba alebo niečo? Ukáž to sem. Yes, gold upgrade, untradeable, takže nič extra, ale požiadavky sú extrémne ľahké. Dvaja vzácnych hráči, z Estén Ligy min 2, kluby min 4, max oblasti 6, 40 chem, 8 hráčov, čiže doslova otvoríš pár bronze packov a máš to postavené. Ja našťastie tieto SBCčky budem vedieť veľmi ľahko spraviť, lebo hovorím, ja šetrím peky na toty, čiže nemám nič v klube, ale bronzakov viem veľmi ľahko získať, otvorím tam pár bronze packov, to čo sa predá a to čo sa nepredá, sa dá sem. Takže takto by som to odporúčil všetkým, čo šetríte so mnou peky napríklad, takže to je pohodička, to určite spravím. Počkaj, rozsvička toty, výzva jedna, počkaj, čo? Wait, tak, počkaj, čo? OK, čiže to je akože niečo iné, toto je akože obyčajná daily SBC? OK, 9 zácnych není úplne ideálne, ani 90 chemistry, to není úplne super, ale je to 25 kapek tady double. Počkaj, čiže ty musíš plniť obi dve? OK, počkaj, prečo máme si toto? Rozsvičková série Toty. Vítejte rozsvičkové série Toty. Předherní udalosti tým roku si projeďte rebusové SBC, vylepšovací SBC a úkoly, v nich môžete v prebehu celé kampane získať odmeny v podobie balíčku, ktoré môžete užiť hned, nebo si je pošetriť na pozdeji. Do začiatku sme vám venovali balíček 3x83+, ktorý nájdete v obchode Food. Takže ľudia, máme tu venovaný balík, dali nám free pack všetkým za prihlásenie sa do FIFA, takže určite sa prihlás do FIFA dneska. Máš tu proste free pack, kde máš... Toto som tu mal. Troch útočníkov 83+, takže buď HU, SU, LU, PU, PK alebo LK. Hovorím, odporúčal by som to určite pošetriť na Team of the Year, keď budú padať útočníci, čo bude asi hneď najskôr, hneď v piatok. Tak by som to pošetril proste na toto. Je to 83 plus útočník pack. To bude dosť zaujímavé cez toty otvárať. Celkom nice. Takže to. A ja sa chcem pozrieť ešte raz na ten objektív, aby som tomu správne pochopil, že ty musíš splniť aj rozcvičku, aj to. Dokončite tenný výzva. Nie. OK, takže to nesúvisí s tým nejak. Jo, to čo som tu aj pozeral, ten 25 kapek, to nemusíte splniť. Ak nechcete ten objektív, to s tým nesúvisí vôbec. Toto je proste len ako keby daily SBC. Proste toto je len SBCčka, opek, tu nič nesúvisí to s objektív. To je proste normálna SBCčka, ktorú môžeš, nemusíš splniť. OK, útočník 83 plus upgrades, takže tento nemôžeš splniť viackrát, je to iba na 2 dni a môžeš splniť teda iba raz, no a pozrieme sa, čo za to budú chcieť. 83 lytic kvát, 85 chemistry. Akože neviem, jak to bude padať. Zaujímavé, že jak bude z týchto pekov to padať, že aké ratingy sa z toho sa budú vracať, lebo neočakávaš v tomto ty samozrejme, ale je to nájsť to spraviť, lebo čo keď, chápeš, ale proste chcel by som najprv vidieť, že čo z toho bude vlastne padať, že či to budú väčšinou 83, 4, alebo proste bude z toho často padať aj Volkov, lebo môžete z toho padnúť napríklad aj nejaký obyčajný superhráč, nejaký to obyčajný Neymar, alebo niečo v tom zmysle. Každopádne, ako neviem, či to ja spravím, akože... Lebo ja mám tak prázdny klub, že to je v predeli, ale láka ma to spraviť, lebo je to celkom nice pack, hej. Čiže tak, to isté tu máme so záložníkom, 83+, a za to chcú tiež presne tú istú požiadavku. A to isté tu máme aj s obrancom, 83+, alebo brankár je tam ešte specifikované, a tu je iba 82 rated squad. Takže, fú, chalani, idú vám teraz vyprázdniť kluby očividne. EA vám ide teraz vyprázdniť kluby, veľa SBCčok nám tu šupli, 5 SBC, ak dobre počítam, plus Gündogan. Podľa mňa aj ten Gündogan má také ťažké požiadavky, lebo chcú proste vyprázdniť, vycúcať od ľudí teraz všetken fodr. Preto nás podľa mňa bude čakať aj čoskoro ten icon pick, ktorý bol leaknutý, lebo proste chcú vycúcať všetken fodr pred Toty, aby si na Toty potom zistil, že oh shit, kámo, teraz vyjde flashback Alves, Toty peky, toto chcem, nemám hráčov, lebo som to minul už, FIFA pointy. Čiže dáva to úplne veľký zmysel, každopádne ako ja sa nestiažujem, chápeš, lebo proste samozrejme ja chcem content, čiže nestiažujem sa, len hovorím, že to dáva proste zmysel aj z biznisového hľadiska. Čiže, fú, no toto bude zaujímavé postaviť, ja doslova nemám nič v klube, takže neviem, no. OK, takže to vyzerá, že je všetko. Není, ešte toto je nové. 154... Sada. To inak nechápem na Gündoganovi, prečo nedali takto prečo to nedali ako Aubameyanga na dlho. Hej, vidíš, on má vlastne podobné, ak nie ťažšie ten Gündogan požiadavky ako Auba. Ty kokos. No tak to bude sranda.
Prečo ho tam nedali na dlho? Asi preto, aby skončil presne pred piatkom, presne pred začiatkom Toty, aby si vycúcali od vás foder. To je asi, som si sám odpovedal. OK, takže toto je nejaká sada 154. Neviem, čo s tým to súvisí. OK, dobre. Takže vyzerá, že to je všetko nové, pozrieme ešte pre istotu ligovky a ikony, ale vyšlo toho celkom dosť a tak, no, OK, dobre. No, čiže pochopili sme ľudia, tá séria, oni nám vlastne, mne to došlo včera v noci, som to zabudol spomenúť na videu, mne to došlo včera v noci, že vlastne ono sa to volá Warm Up Toty Series, series, proste séria, jo, tak sa to volá. No a už sme si vlastne dávno prečítali od jej, že čo sú vlastne tie série. Mne to vôbec včera nedoplo, že aha, vlastne série, jasné. Proste série sú nové typy, sú to proma, ale nie sú to proma. Už sme to rozoberali dávno, keď bola jedna takáto séria, jeden týždeň to trvalo a vychádzali nám tie objektív karty, ak si pamätáte, Liganos, Uribe a tak ďalej, Eredivízie a Championship. To bola vlastne tá séria a vyplnili vlastne content pomedzi promami tou sériou. Takže teraz vlastne toto je príprava na Toty a je to vlastne nazvané, že séria, čiže je to ako keby promo, ale není to promo, ak ma chápete. Čiže to je len, čo som chcel tak povedať, ako keby vysvetliť, že čo vlastne je táto séria. Hej, toto budú proste robiť ešte možno, keď pred Totsu robia nejakú sériu a tak ďalej. Proste raz za čas urobia takúto sériu, keď ako keby čaká sa na nejaké veľké promo, nemajú čím to vyplniť, tak akože aby nebolo, že není nič vo FIFA, tak toto je proste, to bude to, že séria. Hej, takže tak, OK, no nič, získajte odmeny za každodenný zapojení do udalosti. Dokončite všechny denní rezbusové SBC ze skupiny a v rámci všetkých úkolu získajte skupinovú odmienu. Kromi toho na vás v průběhu u herní udalosti čekají vylepšovací SBC a úkoly, jejich splnením si môžete přijít na odmieny v podobě balíčku. Jo, takže tuto to máme tiež ešte tak zhrnuté. OK, no nič, poďme sa pozrieť na toho Gündogana. Mám zlý pocit, že to bude mať zlé ohlasy, lebo tá SBC je drahá, ale že drahá. Takže no nič, som zvedavý na to. Ukáž mi tie dislajky. Jo, tu sú tie dislajky, chalani, tu sú tie dislajky. No, takže dobre, pozrieme sa na obi dvoch. Čiže Gündogan oproti basic karte dostal, vieš čo, nie až tak šialený boost, počujeme, to není až taký veľký boost. Reálne není to až tak veľký boost, ako som si myslel, že to vlastne bude. Ha, okej. Okay. Oproti svojej Rulebreakers karte má o 4 horšiu fyzickú silu, čo je celkom zaujímavé. Okrem toho má iba plus 1 obranu, plus 3 dribbling, plus 3 prihrávky, ale zase má plus 11 strely a plus 10 pace. Takže to je rázne veľký rozdiel. Ale skills a weak foot majú rovnakú. Táto karta na markete stojí 30 000 coinov. A táto karta bude stať, ak sa neviem, možno aj 20 krát viac. Alebo minimálne nejak 15 krát viac. To... No ukáž to. Jo. Ja tam dám dislike tiež. Akože, no, poďme sa na to pozrieť. Fú, ale content vyšlo toho fakt dosť. No. Ty kokos, toto bude prepalka. Áno, toto bude zase, toto je Aubameyang číslo 2. Nerob mi toto, EA. O môj bože, toto je Auba číslo 2, chalani. No nič, 88 rated squad bude stať 222 tisíc. 87 rated squad bude stať 160 tisíc. 86 rated squad, tu není inform, to bude nejakých 110-120 tisíc. A 84 rated squad namiesto 83 rated squadu s informom bude stať cca rovnako. Čiže vlastne keď to spočítaš dokopy, tak vlastne to bude takmer to isté ako Aubameyang. Čiže aktuálne ľudia, Gündogan by mal výsť na nejakých 550 tisíc coinov. Akože nechcem, fakt neviem, možno som retardovaný, možno som debil, možno, a opravte v komentroch. Ja keď sa pozriem na túto kartu, proste 550 tisíc by som za ňu nikdy v živote nedal. Ako neviem, ja fakt možno hovorím blbosť, možno je to fakt proste super karta, ale ja neviem, ja proste na ňom nevidím nič neuveriteľné. Akože má dobrý, máš super dribbling a má super prihrávky, ale okrem toho všetky staty, ktoré sú dosť dôležité vo FIFA na záložníka, ako pace, obrana, fyzická sila, strely, nemá super vôbec na 500 tisíc, na 500 tisíc, to je proste hrozne veľa. Mne to nedáva zmysel, ako fakt, mne to nedáva zmysel, možno máte iný názor, ale mne to príde proste ako úplne karta, že keď sa na ňu pozriem, tak si poviem, že OK, to je taká SBCčka, keďže Premier League je, tak trošku treba pridať coinov na to samozrejme, tak to je taká SBCčka, ktorá by tam mala byť na jeden týždeň za nejakých 150-200 tisíc coinov, max 250k. Neviem, možno som fakt akože šialený, možno som crazy, ja to vidím tak. Neviem, ja proste tú kartu absolútne nechcem za 500k, fuj, kamo, akože no majek, dajú preč hneď. Proste, neviem, mne to príde šialené. Ja fakt, ako to je rovnaká situácia ako s tým Aubameyangom. Ako hovorím, je to nice karta. Nehovorím, že to není nice karta. Je to dobrá karta, rozhodne. Ale nepríde mi to ako karta, ktorá ti vyslovene, že vydrží do toc, že OMG. Vieš, že proste, že wow, že taká karta.
Proste, neviem, ja fakt na ňom nevidím nič nenormálne. Je to dobrá karta, ale nevidím na ňom nič nenormálne, čo by ma lákalo za 500 tisíc ho robiť. Neviem, no. Chcem sa pozrieť na záložníkov v Premier League. Že vlastne, čo tam máš za varianty, len tak. Máš tu KDBho, hej, ten je dosť drahý, ale má 5 vidičkov weak foot zas. Máš tu tohto Bruna, ktorý je celkom drahý. Ok, možno som retardovaný. Možno som retardovaný, nechcem ešte hovoriť predom, počkaj. Možno som retardovaný. Akože, ale počkaj, len tak sa pozrieme ešte na Kovačiča a Kejtu, to boli veľmi lacné OSBC oproti tomu, ale aj to som povedal, že to sa mi zdalo predražené. Len tak chcem vidieť, že vlastne, že či je fakt tak o level vyššie nad nimi. Akože, hej, je lepší, rozhodne, jo, je lepší, ale zase nie o toľko. Hej, napríklad proti Kejtovi si to porovnaj. Lepšiu pace má, horšie strely, horšie prihrávky, rovnaký dribbling, lepšia obrana, horšia fyzická sila. Je to horšia karta, ale zase, aby som si zaplatil za neho 5-krát viac, to ti ja neviem, no, to ti ja neviem, že či to... Vieš, No, takže toľko k tomu, no. Proste ako SDZ-ko by som si radšej kúpil Freda, rozhodne. Ako SDZ-ko Freda. Ako SZ-ko je pravda, že možno tu nemáš toho až tak veľa. Jediné, čo tu také je, tak je možno ten Bruno, ktorý je dosť drahý, to treba povedať, rozhodne áno. Ako možno trošku mením názor, že už chápem, lebo tá konkurencia nejaká tu velikánska není v tej Premier League za tú cenu, že vlastne máš tu proste Bruna akurát a ten není o moc lepší, že fakt je vlastne drahý. Máš tu KDBho, ale ten je taký skôr SOZ-ko, to sa nedá úplne priamo porovnať. Každopádne, OK, už akože trošku linku beriem späť, že som to úplne zdisoval, trošku to beriem späť, že som to úplne zdisoval, ale neviem, mne to proste stále príde dosť. Ako rozhodne je to možno najlepší stredný záložník v Premier League, okrem napríklad Kanteho, ten sa mi zdá, že je fakt super OP, Pogbu, rozhodne ten je lepší. Jo, možno okrem nich dvoch je najlepší, ešte akože na SZ-ko bude lepší podľa mňa Fred, ale na SZ-ko je možno najlepší. Ale zase ten Bruno má oveľa lepšie strely, lepšie prihrávky. Niečo za niečo, no. Niečo za niečo. Ale má najviac in-game statov z týchto všetkých, to treba povedať. Táto karta, keby bola na markete, keď sa tak na to pozriem, čo by stal? Že by tých 400 tisíc a viac? 450k? Je to možné? Ako, asi to je možné. Asi to je možné, lebo vieš, čo ma napríklad tiež prekvapilo? Napríklad Modrič ma prekvapil, že koľko stál, keď vyšiel. 780 tisíc za tohto hráča. A je to dosť podobná karta jemu, hej? Čiže možno v tomto mám ako keby nejakú blbú predstavu. Možno v tomto proste som retardovaný, že tento rok ako keby tieto typy kariet, ktoré by som si povedal, že ani nie sú až také super, tak sú žiadané, očividne sú žiadané. Čiže Gündogan je dosť porovnateľný s tým Modričom, ktorý má lepšiu pace, horšie strely, lepšie prihrávky, rovnaký dribbling, lepšiu obranu, ale o dosť horšiu fyzickú silu. Majú podobne aj endgame staty. OK, akože už začínam trošku chápať, aj keď nechápem. Akože chápem, ale nechápem. Chápem, že OK, porovnám vám si to, že voči Modričovi a tak ďalej, už chápem nacenenie IE, ale nechápem. Ja osobne by som sa takú kartu nedal toľko. Napríklad za Modriča, aby som si Modriča za 780 tisíc korunov nekúpil. Akože fakt nie. Neviem, že či je fakt taký super, keď tak mi dajte vedieť v komentároch, že kto má Modriča, takže či by ste za neho dali 800 tisíc, keď ho máte, napríklad, neviem, untradeable peknutého alebo niečo. Ja proste sa na to pozriem a si poviem, že akože dobre, ale nie, že wow, vieš. Ale tak očividne, hej, očividne je tu proste po nich poptávka. Takže nemôžem to zdisovať moc, keď sa pozriem na market. Akože nemôžem to toľko zdisovať reálne, ako som pôvodne chcel. Nie, že chcel, ale chápeš ma, že som proste pôvodne myslel, že ty kokos. Ale akože nedá sa to zdisovať až toľko. Alba sa dal zdisovať, toto sa akože až tak zdisovať nedá. Hovorím, ako na markete by bol asi možno trošku lacnejší. Si viem predstaviť, že trošku lacnejší by bol, možno by stal, keď som tam videl tie porovnania, tak možno by stal čo? 450, 500k, v SBC bude stať nejak 550, 600k maybe. Máš tam pár pekov. Čiže není to až tak katastrofálne na SBC, keď si to predstavím, že vlastne ozaj on by fakt na markete asi stal toľko, že ako reálne asi by stal dosť veľa. Takže není to až tak hrozné, ako som pôvodne hovoril. OK, není to až tak hrozné, keď to teraz tak zhodnotím späť, že není to až tak hrozné, ale ja osobne by som ako do tej karty nešiel, hej, mne sa osobne tento typ karty až tak veľmi nepáči na 500 tisíc. Ale očividne veľa ľuďom áno, keďže napríklad Modrič stojí 800k, hej, čiže toľko asi k Gündoganovi, neviem, keď ho chceš, tak si ho spraví, ja osobne by som toľko koinov do toho nedával, môžeš vidieť, že veľa ľudí asi tiež nie, ale očividne na markete by fakt asi stál minimálne tých 400k, takže tak. Dobre, no nič, toto vidíte je dosť populárne, toto
toto už začína byť také zaujímavé, že či to ľudia budú plniť. Ja sám neviem, či to budem plniť, či som ochotný dať 15 000 coinov za jeden takýto untradable upgrade pack, lebo ja nemám nič v klube. Čiže, OK, to je celkom zaujímavé. A that's it. No nič, my sa poďme ešte pozrieť na toho Sara na záver a to bude všetko k dnešnému promu, alebo ako to chceme nazvať. Takže dostal 12 pace, vlastne dostal 11 na všetko, okrem pace, kde dostal 12. Jo, a je to vlastne plus 12 rating upgrade, jo, je to v podstate proste plus 12 upgrade, nič, nedali mu nejak šialenie alebo dačo. OK, môžeme vidieť nejaké tie lajky, ale aj nejaké tie dislajky. A podľa mňa tie dislajky sú to najmä z toho dôvodu, lebo bol líknutý, boli predikcie, že bude vyzerať lepšie, ľudia sa nahypovali a teraz sú trošku sklamaní niektorí. Takže tak. Takže hovorím, ako je to v pohode karta, ale rozhodne to není nejaká nenormálna karta, není to lepšie ako Food versus Kunde alebo niečo. Hej, čiže keď hráč ako Kunde bude stále podľa mňa lepší, keď sa pozrieme na, tuším, tú Ice verziu, tá je taká viac populárna. Jo, ale akože není o toľko horší zase, hej, a je zadarmo, zadarmo, chápeš. Čiže má horšiu pace, lepší dribbling, lepšie prihrávky, lepšiu fyzickú silu, horšiu obranu, horšiu weak foot. Not bad, akože not bad, hej, za to, že je to free karta, tak not bad, a hovorím, má dobré linky, Premier League, Chelsea, Francúz, yes, akože to hej. Každopádne, napríklad ja sám sebe ho určite skompetizujem a určite ho vyskúšam namiesto Kimpembeho. Čisto statovo, vyzerá lepšie ako Kimpembe, je ale aj o dosť nižší, takže som zvedavý, aký bude. Bude to asi taký Premier League Kunde, no, niečo na ten spôsob, takže mohol by byť dosť OP, mohol by byť dosť zaujímavý, dobre sa linkuje, s Mendym máš strong link v bráne, máš s Ferlandom Mendym na ľavom obrancový link, Varane, Kimpembe, všetko možné, Kante, takže ja ho spravím, uvidím, aký bude. Zatiaľ podľa mňa najlepšia League Objective karta, má zmysel, je celkom v pohode, not bad by som povedal. Takže to bude všetko, ľudia, na dnešný content, dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tomto všetko myslíte. Čo si myslíte najmä o tom Gündoganovi, to je podľa mňa dosť veľmi kontroverzná SBC, ktorá, hovorím, na začiatku som ju hneď odpísal, ale vidím, že tá karta reálne by fakt na markete asi stála aspoň tých 400 tisíc, čo mňa osobne veľmi prekvapuje, ale očividne asi áno, keď vidím napríklad toho Modriča, hej, proste keď vidím tie typy záložníkov, ešte asi počkaj, chcem ešte len jednu vec pozrieť, len tak pre zaujímavosť, jednu vec si chcem tu nahodiť pred koncom videa a to sú staty. Takže chcem si sem nahodiť len tak si chcem nahodiť 80-99, 85-99, 89-99 dajme tomu, 80-99, alebo dajme takto 76 napríklad, dáme 88-99 a 80-99. Chcem vidieť vlastne podobné, OK, on je jediný hráč s týmito statmi, dobre, to mi nevyšlo. Chcel som vidieť vlastne podobné karty s týmito statmi. Čo som nazvodil zle? Počkej, to je fakt jediná karta, ktorá má takéto staty. Wait, počkej, čo? Chulit? Wait, prečo sa mi nezobrazil práve Chulit napríklad? Wait, počkej, čo? Chulit je horší v niektorých z tých statoch? Asi hej, že prihrávky. OK, akože, OK. OK, akože keď sa na to tak pozerám, Hovorím, s tým De Bruyneom je celkom porovnateľný a je dosť drahý ten De Bruyne, to ma tiež prekvapuje. Akože, hovorím, nemôžeš to moc disovať. Je to podobná karta tomu De Bruyneovi, rovnaký klub. Podobné staty, aj keď je to trošku iný typ hráča. Akože hovorím, no, proste nemôžem to moc disovať. Ale je to dosť kontroverzná SBC. Napíšte mi do komentárov váš názor, či budete toho Gündogana robiť, či niekto z vás proste má o neho záujem. Ja by som určite nedával toľko proste do toho foderu, ani coinov, ja teraz ani foder nemám. A obzáž týždeň pred toty, takže je to podľa mňa taký skôr coinsing, že proste snažia sa teraz proste za ten jeden týždeň teraz vycúcať čo najviac hráčov a coinov od vás pred toty. Hej, takže na to by som si dal bacha, že cez toty určite očakávajte tiež nejaké super SBCčky, ktoré môžete graniť. Každopádne, to je všetko k dnešnemu kontentu, vyšlo toho fakt veľa. Dvaja player of the month hráči, tento je OK, tento je nič moc. Upgrady tieto neviem, no, tie daily SBC sú v pohodičke. A toľko asi k tomu, ten Gündogan je fakt taký, že neviem, to je veľmi taká, táto SBC mi dala takú velikánsku dilemu do hlavy teraz, že fú, tu som sa fakt tak akože dosť zaplietol, že ty koko, že vlastne, neviem, čo si o nej myslím, napíšte mi do komentárov váš názor, to bude všetko na dnešné video, šupni sem like, ak ti video páčilo, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu, vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19, ak teda vyjde niečo zaujímavé, neviem ako to teraz bude počas tejto série, že proste, jak to bude často vychádzať, čo nám ešte vyjde, ak vyjdu aspoň nejaké upgrady, alebo nejaký hráč, alebo nejaký objektív, tak určite nejaké videjko môžete očakávať, no nič, ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.